Rieka Váh nad mestom Piešťany poskytuje vyžitie nielen rybárom, ale aj rekreantom. Dnes vám o tomto úseku povieme viac. Napríklad aj to, že vodou zásobuje vodnú nádrž Slňava, kde navštívime miestnych členov na rybárskej brigáde. Piešťanskí rybári už totiž dlhé roky vyrábajú umelé hniezda pre zubáče. Dnes uvidíte postup pri ich výrobe a následne aj rozmiestnenie po vodnej nádrži. Nedávno na Slovensko zavítala delegácia rybárov z Českej republiky. Zaujímalo nás, na akom princípe funguje Český rybársky zväz a aké spoločné problémy rieši so susedným zväzom na Slovensku. V závere dnešnej relácie sa vyberieme na lov kaprov jemnou fídrovou technikou. V Starej Tureji vo vodnej nádrži Dubník zažijeme zaujímavý lov. Vítam vás pri sledovaní relácie Na rybách Petrov Zdar. Toto úžasné miesto miestni rybári nazývajú prúdy. Viac nám o ňom povie Braňo Zelo. Dobrý deň prajem, chcem vás privítať u nás na revíri Váh číslo 6 v Piešťanoch. Revír číslo 6 sa nachádza nad vodnou nádržou Slňava, aj pod vodnou nádržou Slňava. Je to mrenové pásmo, tu sa nachádzame na toto úseku. V tomto období nám tu začínajú ťahať kapry, pleskáči, karasy do neresu. Čiže je to obľúbené miesto pre rybárov, väčšinou kaprárov, ktorí chytajú krásne kapre, ktoré ťahajú do Slňavy. Ale toto miesto priťahuje aj rekreantov. Nad nami sa nachádza miesto, ktoré domáci nazývajú prúdy, kde sa chodia rekreovať, kúpať a rybári medzi nimi chytajú ryby. Aké miery rýb platia na tomto úseku Váhu? Spomeniem iba hospodársky cenné ryby, ktoré sa nachádzajú na tomto revíri. Kapor má spodnú mieru 45 cm, vrchná je 65 cm, zubač veľkoústy, vrchná miera 90, spodná 60, ščúka severná, vrchná miera 90, lien slíznatý, vrchná miera 50 cm a sumec veľký 180 cm má vrchnú mieru stanovenú. Ostatné druhy ryb si môžete naštudovať v rybárskom poriadku na každom revíri, kde sú stanovené spodné aj vrchné miery ryb ku každému revíru. Pri tejto príležitosti sa chcem veľmi pekne poďakovať ichtiológovi pre západoslovenskú oblasť, pánovi inžinierovi Dušanovi Hajnúkovi, ktorý roky so mnou spolupracuje, konzultuje veci, miery rýb, nerez rýb. Veľká vďaka patrí jemu. Ty si nás sem dnes pozval kvôli zubáčom. No, takže poďme sa na to pozrieť. Ideme sa pozrieť na osádzanie hniezd na podporu neresu zubáča, veľkoústeho a ostatných druhov rýb na revíri vodnej nádrži Slňava, ktorý je vlastne prepojený s revírom Váh číslo 6. Ideme sa pozrieť na Slňavu a uvidíme, ako piešťanskí rybári pomáhajú zubáčom. Nachádzame sa na vodnej nádrži Slňava, ktorá má 501 hektárov. Každý rok pomáhame v podpore neresu rýb. Hospodársky cenná ryba je zubač veľkoústy, ktorý sa nám darí tu dlhé roky. Tie hniezda z kokosového vlákna, ktoré vyrábame, bývajú každý rok obsypané viac a viac. Čiže 90% úspešnosť je, čiže tá pomoc tým rybám je ozaj veľká. Zaujímavé v týchto veciach je, že tieto zubáči sa chytajú už na vodnej nádrži v rôznych ročníkoch. Chytajú sa už ročné zubáče, ktoré sú dvojročné, trojročné, v rôznych mierach od 15 do 60 cm, 70 cm, 80, 90 sa chytajú, vo veľkých množstvách sa začalo chytať. Čiže tie hniezda má ozaj obrovský význam. Robíme to môžem si dovoliť povedať, cez 20 rokov. Členovia z MSRZ Piešťany takisto sa zúčastňujú na týchto brigádach. Pomáhajú nám pri výrobe osádzaných hniezd, rozvážaných hniezd a pri kontrole následne bereme aj deti, že ako sa nám tie zubáče vlastne vytreli. Ako prebieha výroba hniezda pre zubáča? Každý rok zvolávam brigádu. Je to dobrovoľná brigáda, nezapočítava sa to do brigáda nikomu. Takže tí ľudia sa naučili, že proste že ideme niečo robiť a nemajú z toho nič. Nakoniec ten výsledok toho im to ukáže, tie úlovky im to ukazujú. No. Výroba prebieha tak, zvoláme brigádu, aj s občerstveným robíme im gulášik každým rokom. Rozdeľujeme úlohy tak, na výrobu hniezd dozerám osobne ja, alebo hospodár Martin Rajčan. Keď máme rozdelené úlohy, keď robíme na miestne vody alebo na vodnú nádrž, tak buď jeden je tu, alebo druhý tu je. Vždycky sa partia ľudí zíde, čiže
kokosové vlákno staré, ktorého máme minulého roku, dávame vlastne do jednoho súda, ktoré sa zobere, ktoré sa dáva postielka pod nové kokosové vlákno. Ľudia sú určení, ktorí vyrábajú hniezda, ktorí už to vedia robiť a ktorí sú noví, sa zúčastňujú, tak na tých dozeráme, aby to vlákno nevypadávalo, aby nevypadalo. Druhí nakladajú štrk do vriec, to je taká robota, taká záslužná robota, keď majú 150 vriec naplniť. Ďalší navazujú hniezda, aby sa nám potom hniezda neuvoľňovali. Ako také hniezdo funguje? Hniezdo funguje takým spôsobom, že na spodu máme záťaž, pädnička sa nám nazvihne hore. Tým pádom tá voda obmýva to hniezdo, aby nám tie ikry potom neskôr nezaplesniveli. Čiže to hniezdo má stále pohyb. Čiže aj zubač, aj samec, keď ho stráži, stále má pohyb, keď si ovieva. Čiže to hniezdo je stále obmývané vodou. Ďalej máme tu špagát a bandasku, ktorá vlastne nám drží bojka. Hniezda ukladáme do hĺbky cca 1,5 až 3 metre, záleží od hĺbky, kde ukladáme hniezda. Väčšinou my ukladáme všetky do zátok, do Ratnovskej zátoky, do Chajeročky. Nemá to význam ukladať tie hniezda do toku alebo niekde inde. Najlepšie je, keď je štrkové podlažie. Väčšinou sa ten zubáč na tom štrkovom podlaží vytiera. Za tie roky, čo máme osvedčené tie miesta, tak vždycky sa nám tam tie zubači vytreli. Skúšali sme aj iné miesta, kde boli... Normálny človek by predpokladal to, že ten zubač tam bude sa tam vytierať. Proste nie, nefunguje to tak. Zubač má, je to príroda a ten zubač má svoje na tom štrkovom dne, že sa vytiera. Aj tie hniezda sú není potom zablatené toľko a zaplesnivené. Stúpajú stavy zubáčov na tejto vode? Stavy zubáčov stúpajú, ja som z toho prekvapený. Pred 7 rokmi som sa začal ja venovať týmto hniezdam. Povedal som, že bude tu zubačová voda, čo evidentne aj je. Je to vidieť na tých úlovkoch rybárov, ktorí chytajú aj rekordné zubáče, 90, cez 90 zubáče, 80, 70 na privlačiari. Chytajú sa tu zubáče od tých 15 do 20, 30 cm, čiže je vidieť tie ročníky, že nastupujú po sebe, že tých zubáčov je tu ozaj. Samozrejme je tu aj podpora násad zo SRZ Žilina, ktorý nasádzame zubáčov každoročne. Minulý rok sa mi zdá, nechcem klamať, presne okolo 50 000 zubáča sme tu nasadili. 10 až 12 cm, takže aj to je podpora, samozrejme, nie len tie umelé hniezda. V roku 2019 vstúpil do platnosti nový zákon o rybárstve. Ten povoluje lov na prívľad, živú a mŕtvú rybku a jej čas do 15. marca. Napriek tomu vyhláška zakazuje v tomto období lov šťuky, zubáča, sumca. Ako si to vysvetľuješ? No, zákon je nadradený nad vyhláškou, čiže tí rybári môžu loviť. Zakázať im to nemôže ani rybárska stráž, ani žiadne nariadenie. Druhá vec je o to, že keď už tí rybári idú loviť, zubáči v tomto období sú už plní ikier, idú do neresu, rybári by sa ho nemali cieľene snažiť loviť. Je to pre tú rybu dosť stresujúce a tá ryba sa môže sťahovať z miesta, kde sa združujú, kde sa vlastne ide do neresu. Tej rybe to môže poškodiť, takže mali by sa tí rybári vyhýbať tomu, aby cieľene lovili tú rybu. Rybárov nájdete v každom kúte sveta. Nás však teraz zaujíma, ako fungujú naši českí susedia. Takže Český rybářský svaz má 250 000 členů a dělí se na 7 územních svazů. S tím, že každý územní svaz má místní organizace. Celkově za Český rybářský svaz je to více než 450 místních organizací. Nejvyšším orgánem je sněm a Republiková rada. V podstatě Republiková rada řídí chod rybářského svazu mezi sněmy. S tím, že Republiková rada má 2 zástupce z územních svazů a předsedu a jednatele. Ako by ste mohli porovnať zákon o rybárstve v Čechách a na Slovensku? Myslím si, že váš nový zákon je velice podobný tomu našemu. Myslím si, že ve spoustě bodech jste se inspirovali při tvorbě vašeho nového zákona. Rozdíl tam je trošku v gesci, protože náš celý zákon má v gesci Ministerstvo zemědělství a v podstatě sportovní rybářství, podle mých informací, tak má v gesci Ministerstvo životního prostředí a tu část akvakulturu, chov ryb, Ministerstvo poľnohospodárstva. Veľkým prínosom pre rybárov v našom zákone je lov non-stop počas 5 mesiacov. Ako je to u vás? U nás lov non-stop není ze zákona
umožněn, ale v podstatě se dává na základě platných výjimek ze zákona, o které svaz žádá v podstatě Ministerstvo zemědělství, což je vlastně příslušný správní orgán pro udělení těchto výjimek. Ďalšou novinkou na Slovensku je zavedenie hornej miery rýb. Funguje to i u vás? Horní míry řada uživatelů zavádí, jedná se zejména o K70, horní míra kapra, ale několik uživatelů má horní míry zavedeno i například u dravých ryb, u sandáta, u štiky a podobně. Určite spoločným problémom obidvoch krajín sú rybožravé predátory. Je to tak, jak říkáte, rybožraví predátoři jsou problém napříč celou Evropou. Jedná se samozřejmě o kormorána, u kterého už je umožněna určitá regulace. Další je to vidra, zde regulace prozatím není možná. Morčák, norek a další tomu problému se budete věnovat víc s panem kolegou Vránou. Kormorán velký patří mezi hlavní rybožravé predátory v České republice. V současné chvíli přes naše území přetahuje během zimního období od podzimu do jara asi 100 000 kormoránů. Někteří se staví na chviličku, někteří se zdrží déle, někteří zmiňují celou zimu, jsou tady pořád, vlastně přes celou tu zimu zhruba 100 dní. V současné chvíli způsobují problémy především na sekundárních zdrohových pásmech, pod přehradami, na větších tocích, do těch menších toků naštěstí nejdou. Tam máme pro změnu vidru. V současné chvíli Česká republika, konkrétně Ministerstvo zemědělství, vyplácí 500 korun za zobák, při převodu do slovenštiny 20 € za zobák. Máte nejako spočítané škody, ktoré vám spôsobí kormorán počas jedného roka? V současné chvíli odhadujeme škody způsobené kormoránem velkým v řádech desítek milionů korun, nějakých 50 až 60 milionů ročně. Do té doby, než vlastně Ministerstvo zemědělství vyhlásilo zástřelné, čili odměny za zobáky přinesené, tak ten zájem těch myslivců nebyl příliš veliký. Dneska můžeme konstatovat, že ten nárůst ohromně narostl. Máme tady za rok 2019 vyplaceno zhruba 100 000 € za zobáky. V praxi to obnáší 5410 kusů kormoránních zobáků přinesených na státní veterinární správu a proplacených zpětně Ministerstvem financí prostřednictvím Ministerstva zemědělství. Je to trošku komplikované, je pravdou, že v současné chvíli ten systém funguje a ty klíčové revíry, které máme, tam můžeme nabídnout těm myslivcům pro ně zajímavou odměnu. Česká a Slovenská republika mají podobné problémy, mají podobné druhy ryb a máme podobné rybožravé predátory. Můžeme využít těchto skutečností k vzájemné spolupráci, to znamená sdílení našich zkušeností v oblasti postupů, v oblasti managementu těch rybožravých predátorů, v oblasti vyplácení náhrad škod. Domnívám se, že do budoucna rozvineme spolupráci velice mocně, protože teďka jsme začali s kormoránem, chceme pokračovat s managementem vidry. Dalším významným rybožravým predátorem je vidra, která působí především v oblasti těch horních toků, v oblasti těch pstruhových vod, které máme, a hlavně rybochovných kapilár, těch nejmenších vodotečí, kde působí enormní škody. A v současné chvíli jsme v situaci, kdy nám obsádky jak lipana, tak pstruha obecného, těch původních salmonidů jdou dolů a něco bychom s tím chtěli udělat. Jedno z možných řešení je management početních stavů vider. Je to řešení, které je samozřejmě z pohledu ochrany přírody nepopulární. V současné chvíli o tom příliš nechtějí hovořit. Z druhé strany taková jednání jsou nezbytná a domnívám se, že ten způsob nastavení toho managementu je právě i v rukou té ochrany přírody, která nějakým způsobem sem tu vidru zavedla, úspěšně reintrodukovala nebo zavedla do té přírody naší a teď je na řadě, aby jsme se chopili také toho managementu. To letadlo vlastně letí, přirozené mechanismy, které tady kdysi platily na tu vidru a regulovali ji, jsme jako lidé úspěšně narušili a teď se musíme trošičku tak do toho vložit, aby jsme zastali tu úlohu té brzdy, té populace a aby jsme nějakým způsobem k tomu přikročili. Je otázkou, jak k tomu celému přistoupit. V současné chvíli domnívám se, že ať si zvolí Ministerstvo životního prostředí nějaký vhodný management, klidně, ať si zavedou neletální způsob likvidace těch vider, to znamená odchyt do nějakých pastí, živochytek, ať to vyváží tam, kde je budou chtít. Možná v Belgii říkali přátelé rybáři, že by oni měli zájem, že to tam ještě nemají, ať to zkusí takovouhle novinku, my nejsme proti tomu. Jo? Stavíme se proti tomu, že bychom to měli dělat my jako rybáři, nemáme na to zmocnění ze zákona, nedomníváme se, že jsme ti, kteří to mohou dělat, ani ti, kteří sem v takovém množství tu vidru nějakým způsobem dopustili, zavedli.
Takže byli bychom rádi, kdyby se k ní přikročilo nějakým způsobem rozumně, co se může odchytat, ať se odchytá, co se bude, řekneme si prostě ty hranice, co se odstřílí, v jakých množstvích, ať se odstřílí. V případě, že k tomu mají jiný přístup, ať řeknou jiný návrh toho řešení. My jsme ochotní debatě, naopak v současné chvíli se domníváme, že bychom chtěli o tom intenzivně jednat, protože v současné chvíli je vydra zvláště chráněná. A my bychom byli neradi, aby jsme se dostali do situace, kdy bude zvláště chráněný lipan nebo pstruh obecný, kteří tady byli vždycky v hojných počtech a dneska jsme na stavech prachbídných. V rybárskych revíroch, kde je stanovená horná miera rýb, je súčasťou povinnej výbavy aj takáto rybárska podložka. Inak to nie je ani v Starej Turej, kde sme sa vybrali na ryby za Andrejom Radenom. Vítam vás na revíri číslo Dubník 1, ktorý spravuje Mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Stará Tura. Jedná sa o umelo vytvorenú vodnú nádrž, ktorá má približne 60 rokov. Vodná nádrž má rozlohu 18 hektárov, hĺbkou vody od 5,5 do 2 metrov, záleží kde sme. Pri Hradci je to samozrejme hĺbšie. Stred jazera nám lemuje krásny ostrov a koniec jazera uzatvára kosa, tzv. Poloostrov, za ktorým je nerestisko rýb, kde je celoročný zákaz lovu rýb. Povedz nám teda niečo o technike, ktorou budeme dnes loviť. Budeme dnes loviť technikou Method Feeder na veľkú vzdialenosť. Veľkú vzdialenosť považujem vzdialenosť na 100 metrov a viac. Potrebujeme na to hlavne správne krmítko, ktoré nám pri naložení dosiahne hmotnosť adekvátnu nosnosti prútu. Ďalej musíme spoliehať na to, že vo väčšej vzdialenosti vieme chytiť aj väčšiu rybu, čiže nepoužijeme nejaký drobný háčik, použijeme káprový háčik veľkosti 8 a na rýchle menenie nástrah použijeme nástrahový trn, ktorý nám uľahčí čas aj nervy s dávaním zarážky a veci podobné. Pri náhode sa toho báť nemusíme, nakoľko táto montáž bude skovaná v tomto krmítku, tak, že pri nahodení sa nemôže stať, že nástrahu stratíme. Je to veľmi jednoduché, zoberete guličku, popku, potápavú, to je úplne jedno, takto si to tam napichnete, nabijeme si prvú časť krmítka, založíme montáž, prikryjeme druhou vrstvou krmenia, zatlačíme. Prosto si môžeme spraviť miesto, aby nám tá gulička skôr vyplávala, aby tá montáž bola skôr akcieschopná. Takto pripravená montáž je pripravená na ďaleký náhod. Ako to funguje na dne po dopade? Na dne po dopade. Pri Method Feeder je veľmi dôležité to, aby nám montáž vždy padla záťažou na dno. Vyskúšame si to tak, že keď aj nabijeme si krmítko, našponujeme, nestane sa nám to, že sa nám to prekotí. Keď sa nám to počas letu bude krútiť, stále nám to padá tak, ako má, že vždycky záťažou dole. Po dopade na dno sa začnú čiastočky z krmiva uvoľňovať, vytvorí sa tak, ako keby kôpka a z toho nám vypláva naša plávajúca nástraha. Nakoľko používame ťažký háčik, tak háčik nám nedovolí to, aby nám nástraha plávala niekde tu, ale bude priamo na vrchu tej kôpky. Čiže ryba, aj keď nebude chcieť zobrať našu nástrahu, tak môže ju zobrať doslova omylom. Kam to nahodíme? Tak, vzhľadom na to, že tento revír poznám úplne dokonale a je prvá polovička marca a konečne vylezlo prvé slniečko, mám 21 stupňov, tak si myslím, že ryba by sa mohla vyhrievať v pličej vode. No a také miesto je práve pri ostrove, keďže tam má ryba svätý pokoj. Technika nahadzovania. Základ je dostať cievku naviaka do hornej úrate, aby nám silom neškrel do týchto častí pri nahadzovaní. Skontrolujeme si brzdu, lebo pri švihnutí by počviknutie cievky mohlo prerezať prst. Skontrolujeme si, či máme voľné očka, či nemáme niekde zavadenú šnúrku. A nahadzujeme s vystretými rukami a nemusíte sa báť do toho prútu vôbec oprieť, ten prút to vydrží. Mali sme záber taký jemný, citlivý, z veľkej diaľky, čiže v tomto období je aj ťažko uhadnúť, čo to môže byť, nakoľko to je vzdialenosti okolo 100 metrov. No ale podľa tej zdolavačky to bude na 100% nejaký bleskáčik, ktorých je tu strašne veľa. Tak. Kto máte rád bielých rýb, takýto rýb tu máme neurekom, je ich tu toľko, že sa ich nedochytáte. Mali sme záber od pleskáča, tak rýchlo to znova nabijeme, aby sme nestrácali čas, aby sme chytili aj skúsili chytiť aj niečo krajšie.
Pri love na veľkú vzdialenosť je taký pravidelný problém potopenie vlasca na tú veľkú vzdialenosť. Treba to snažiť spraviť čo najrýchlejšie, aby nám prípadne vlny vietor neurobili veľký oblúk, ktorý by nám potom sťažoval situáciu pri love, nakoľko chceme mať tú montáž pripravenú čo najkratšom čase, aby tá daná montáž mohla byť prezentovaná tomu nejakому potenciálnemu úlovku. Pri love na method feeder je výhodou to, že keď šponujem, tak presne na špičke vidím, či sa ešte šponuje, nešponuje. Nemusím posúvať žiadneho policajta, žiaden swinger. V tomto prípade sa jedná o aktívny spôsob lovu, pri ktorom človek len tak neposedáva, vykonáva nejakú aktivitu počas tej rybačky. Nejako ťažko ide tá udica z vody. Tiež sa mi zdá. Chcel som to prehodiť, dvihol som a na konci rybka. Sice niečo menšie, opäť asi biela ryba. Druh uvidíme. Ale na 99% to bude pleskač, lebo to je strašne moc. Pleskač, nakoľko viem, že má veľmi háklivý slis, tak ani ho nedávam do podberáka, radšej si takto čupnem k vode, zoberiem ho. Častokrát to uľahčí robotu na konci rybačky, keď mám čistiť podberák od pleskačieho slizu, ktorý je strašne lepkavý. Prečo method feeder? Tak, method feeder som si vybral takú ako moju obľúbenú rybolovnú techniku, vzhľadom na to, že method feeder by sa mohli nazvať aj takým kompromisom medzi feederom a kaprarinou. Nakoľko tento to vymyslel celkom dobre, lebo osobne si myslím, že tento spôsob je asi najúčinnejší spôsob, ako uloviť kapra akéhokoľvek. Andrej, na ľavý prúd záber za záberom a pravý prúd mlčí. Prečo? Je to také cielené, lebo sami vidíme, že od toho ostrova tá ryba s nami komunikuje, a keď je len pleskáče, tak ten druhý som zámerne skúsil hodiť trošku mimo toho pličieho miesta a čakáme. Ale už tam je asi hodinku, tak skúsime dať tomu druhú šancu, tak uvidíme, čo to povie. Teraz môžeme oceniť aj žltý fluorescenčný silón, lebo pekne vidieť tá ryba, že ide bokom a pleskač ide priamo k tebe. Áno. Toto je taká výhoda tých silónov. Aj tak tam máme šokovú šnúru, takže nejaké dohady o tom, že farebný silón plašej ryby není vôbec na mieste. Peťo, pýtal si sa ma, že prečo na jeden prúd nás stále bere, na druhý nie, tak tento prúd bol nahodený zrovna tam, ktorý bol viac ako 3 hodiny hluchý a potom došiel neplánovaný záber, takže oplatilo sa aj skúsiť hádzať mimo toho osvedčeného miesta. Aká je tu miera? Miera tu je, spodná je 40, horná je 60 cm, je to zaužívané od doby, keď tu skončil revír Chydapus, ktorý tu bol 12 rokov. Tu máte možnosť vidieť, že aj keď ten háčik je kaprový veľkosť 8, takže aj na túto jemnú metódu spoľahlivo drží kaprikovi v tlamke. Na rozdiel od toho jemnoháčika, tento háčik sa mu nejako nevykýve, drží pevne, tým pádom nehrozí to, že by sa mu tá rana alebo ten vpich zväčšoval počas dolávania. Aj keď táto rybička má 50 cm, tak my ju pustíme, aby sme ju mohli chytiť aj na budúce. Ako by to dopadlo, kebyže každú ulovenú rybu si zobereme, tak ako by sme chodili len v vode sedieť a nie na ryby. Tak miesto, ktoré nám z začiatku nešlo absolútne nejako ani s pleskáčmi, tak ťaháme odtiaľ momentálne druhú rybku na tú istú montáž, na tú istú nástrahu, z tej istej diaľky. Bolo treba len počkať, kým tá ryba tam znovu príde. Podľa niektorých rybárov by sme už museli lov ukončiť, nakoľko máme druhú mierečnú rybu, ale my ryby púšťame, takže ešte môžeme chytať ďalej.
Dnešná výprava má stúpajúcu tendenciu. Začali pleskáče, potom prestali, nabehli kapry. Ako si to vysvetľuješ? Tak, pri tomto spôsobe lovu je to úplne normálna vec, nakoľko používame jemné krvné zmesy, malé nástrahy, čiže aj tá biela rybka to dokáže v pohode zjesť. Tým pádom, keď tam chytáme 3-4 hodinky, sa nám tam vytvorí nejaké krvné miestočko, ktoré postupom času priláka aj kapra, čiže je to úplne normálne. Kapry boli krásnou bodkou za dnešnou reláciou. Budeme končiť. Majte sa dobre, Petrov zdar.